Ahojte, takže dneska tu máme celoročné komplety od značky Geoff Anderson. Je to vlastne ten najnovší model a to je Dozer a Urus 6. Máme tu všetky tri farby a to je táto čierna, alebo táto maskáčová, ktorú nosím aj ja, a potom túto novú Moss zelenú. Z vlastnej skúsenosti musím povedať, že tie komplety jednoznačne patria k tým najlepším. Ja sám sa neviem dočkať, kedy sa do nich oblečiem a vydám sa na ryby. Takže ja značku Geoff Anderson určite odporúčam všetkými 10 a každý, kto ich vyskúša, kto si ich kúpi, nikdy nebude ľutovať. Keď sa o ten komplet naozaj dobre staráte, tak vám dokáže vydržať aj nejakých 15 rokov. Takže ja určite odporúčam a viem, že každý s ním bude veľmi spokojný. Určite si ich príďte vyskúšať k nám do Zvolena, vždycky tu máme všetky modely, všetky veľkosti, dokonca aj vieme kombinovať tie veľkosti, takže lebo často sa stáva, že napríklad nejaký zákazník si zobere XL-kovú bundu a L-kové nohavice, čo nie je žiadny problém, takže príďte nás pozrieť do Zvolena, vyskúšajte tie Geoffy a viem, že budete nadmieru spokojní. Čaute.